Dobrý deň, dnes je 6. január 2015, je to vlastne Sviatok troch kráľov. Staré povery hovoria, že na Sviatok troch kráľov je treba prísť ku včielkám a pozrieť sa, koľko medzier obsadzujú a podľa toho budeme vedieť, aké silné včielstvo je. O mesiac prídeme znova a pozrieme sa, ako sa posunula celá rodinka v úli, respektíve celý ten chumáč. Takže otvoríme si. Včielky to síce nemajú radi, nemali by sme to robiť, ale jednu, dve rodinky si ukážeme. Takže vidíme, že tu sú na 2., 3., 4., 5., 6., čiže 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6. Zhruba v tomto období počas zimy je v úli asi 5000 včiel, to je zhruba asi toľko za hrst. Čo sa týka literatúry, tak píše, že denný spád v zime včielok je 30, takže 30 včielok počas zimy zahynie. Toto je nízko nadstavkové včelárenie, je to systém Langstroth, 3/4 rámik a včielky zimujú úplne na otvorenom site, to znamená zo spodu vlastne úplne otvorené sito, takže včely nemajú zateplený úľ. A takisto prišli sme na to, že včelám vôbec neškodí zima. Včely, pokiaľ majú dostatočný počet zásob, sú dobre ošetrené, krásne nám prežijú zimu. Skúsime otvoriť ešte aj druhý úľ. Pozrieme sa, ako to vyzerá. V tomto vidíme, že tu sú na 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže to bude krásne silná rodinka, dúfajme. Tak. V tomto období už matka môže začať aj plodovať. To znamená, ak by sme nakrátko otvorili horné veko a priložili by sme ruku, cítime riadne teplo. To znamená, v tomto čase už riadne cítim naozaj, že tam je teplúčko, chumáč je v podstate zovretý, vytvára teplo a je možné, že matka už začala plodovať. Takže asi toľko od toho 6. januára roku 2015. Vonku je -2 stupne, je 13 hodín 30 minút.